beží. Klap, zvuk. Beží. Klapka. Akcia. Počúvajte, tam venku je tam vzduch čistý? Je taký normálny, priesvitný. No ale vy ste jakýsi divný. Počujte, však ja sa preto pýtam, lebo tu aj scény majú uši. Poďte sem. Ja mám pre vás delo! Delo? Nezjapte tak. Počujte, to je stríbrná metalíza. Sací moment neskutečný, to tak nasáva, jak naša Etela. A rýchlosť to má, jakú len chcete. To vy akože predávate auto? Tak jak auto? Však náč auto. Však vysavač! To vy nevíte, že tí blázni v tej Unii, oni obmedzili výkon vysavaču na 900 kW? To vôbec nevysáva. Áno. A bolo to správne rozhodnutie, lebo Únia musí ľudí učiť, ako sa šetrí elektrina. Počujte, pánko, a vy víte, na co je vysávač? Však to je navysávaný. A to, keď nevysáva, to je nejaký elektrický hladkač kobercu. No tak, berete to. A čo máte ešte také atraktívne? Ja, atraktívne? A to vám je zas na čo? To jakže na čo? To jakže na čo? Očúvajte, že minulý týden sme mali krstiny. Mojej sestre sa narodilo decko a dali sme jej meno Ikea. Ikea Rácová, krásne, ne? No a máme tí krstiny a moja sestra, ona zapne tú šetrivú žárivku. Počujte, my sme tam všetci vypadali jak v pitevni. Alebo sem si zavolala domu chlapa. No a zapnem tú šetrivú žárivku. No ja som pled mala jak povrch Jupitera. Ale to títo klasické žárovečky. To vám svíci na žluto jak kurátenko. Tak chcete to? No, keby aj, nemal by som to v čom odniesť. Nemáte, jak volá, kedy boli tie plastové tašky? A ako by ich nemala? Mám? Počujte, ja vám dám takú igelitku, že ešte váš vnúk v nej bude nosiť telocvik. Aha, aha. Vážená, a vy viete, že Únia plastové tašky zakázala? Jaj, Únia, co ty všetko zakázali? Vinco mi ríkal, že zakázali akési gone, tí filtre na teplú vodu a že tí ventiláre, že to môžete zapnúť až o 30 stupňu. Tak to sú normálni blázni. No, blázni. Vážená, toto tu je ilegálna predajňa. A ja som eurokomisár. A vy pekne pôjdete so mnou. Ale ešte ja? Počujte, však ja som len ubohá ženská. Však ja som samoživiteľka. No a ja sem všetkým len dobre. Však ja chcem aj vám dobre. Tak to nedalo by sa to nako? Nedalo. Jo, ale vy ste taký fešák. A ja tam mám borovičku, tak to otvorím a popijeme. Neotvoríme a nepopijeme. Ja v službe nepijem. No, tak vyberte si tu nieco a ja vám to dám. Vážená, ja z vašej ilegálnej predajne nepotrebujem vôbec nič. Nič? Nič. No, tak keď nič, tak nič. Ale ste si tým istý? Lebo tí blázni v tej Únii, oni teraz obmedzili nádržky na záchod. Áno, a bolo to správne rozhodnutie,
Lebo únia musí ľudí učiť, ako sa šetrí voda. No ale to, vy ste taký veľký chlap, kúkam. Vy toho musíte toľko zjesť. No však aj ranajky, aj obed, večera. To keď to potom ide všetko ven, to vám tá nádržka stačí? Keď mám byť úprimný, nie vždy. No vidíte. A ja vám takú nádržku dám. To nie, veď to by bol úplatok. No ale jak úplatek, co úplatek, však to je prejav úcty. Prejav úcty, no. Vravíte? Máte všetky veľkosti? No, ja mám všetky. Aj tú najväčšiu? No čuj to, ja mám aj tú mega najväčšiu. No pozrite sem, jaká veľká. No? No berte to. Nikdy som tu nebol. A nikdy sme sa nevideli. Ne. Bežte, bežte už. Ja a povedzte tam tým v Bruselu, že im ruky aj nohy boskávam. Však ty nech vymýšľaj, lebo ty keď vymýšľaj, mne ide super biznis. Ja a príď aj budúci týden, pánko. Mám tovar. Ha, ja sem tu vždycky povedal.